Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Kačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpáčol, to je komentátor televízie JOJ. Ja som sa v piatok odtiaľto hnal rovno do aktualít, do a, redakcie Jana Kuciaka, keďže sme tam čakali na vyhlásenie rozsudku po veci jeho vraždy. Vypočuť si, a nie tak rozsudok, ale zdôvodnenie rozsudku práve v redakcii Aktualit bol asi najbizarnejší zážitok môjho života vlastne ja som nemal žiadne očakávania. Človek by nemal mať očakávania od súdov. Nerobí to nikdy dobré výsledku, hlavne keď majú médiá očakávania a rozhodujú o vine a nevine na miesto súdov. Čiže keby boli oslobodili aj Alena Žužová, aj Mariana Kočnera, normálne by som to akceptoval tak, ako som to akceptoval prvý raz bez ohľadu na nejaké svoje vnútorné presvedčenie. Dôkazná situácia môže byť úplne iná, ako ju vnímame my, správneho hľadiska. Bizarné bolo to zdôvodnenie, kde súd skutočne preukázal obrovskú dávku literárneho talentu. Keď vlastne vymyslel motív pre Alenu Žužovu, ktorú odsúdil, keď Mariana Kočnera oslobodil, aby teda bolo zrozumiteľné, že prečo by si Alena Žužová objednávala takúto vraždu tomuto motivu nenasvedčuje žiaden dôkaz, žiadna indícia, žiadna výpoveď v spise. Čiže naozaj je, je, to síce také, že bola by to braková literatúra, ale veľmi čítavá. Čiže pre mňa sa minulý týždeň končil tým, že dôvera v slovenskú justíciu opäť v mojich očiach mierne poklesla. Možno keby sa súd nebol obťažoval vymýšľaním tohto motivu, tak by sa to opäť dalo aspoň nekomentovať to, to rozhodnutie, ktoré prijal, tak to, tak to som ponútený. urobiť to, čo ja stále hovorím, že komentovať trestný proces nie je novinársky žáner. Tentokrát sa tomu už skutočne nedalo vyhnúť. A samozrejme, že už sa to prelieva aj do politického priestoru, čo súd nesmie brať do úvahy. To to uznávam, ale Robert Fico si už na tom surfuje, že konečne sa teda prvýkrát sa verejne postavil na stranu Mariana Kočnera. Čo je ale vtipné preto, lebo Marian Kočner je právoplatne odsúdený ako, ako podvodník na nejakých 19 rokov, čiže svedčí to o mentálnom svete a temnom zúfalstve Roberta Fica, ktorému opäť začínajú zľahka klesať preferencie, že už aj právoplatne odsúdený podvodník je mu dobrý, aby si na ňom robil volebnú kampaň. to, to ma na tom zase pobavilo a do istej miery aj potešilo. Aj keď ja teda musím povedať, že krajina, v ktorej po uplynulých troch rokoch má Igor Matovič 8% politickú preferenciu, si podľa mňa v plnej miere zaslúži vládu Roberta Fica a Milana Mazureka. No, ak, ak si ju aj zaslúži, tak pevne verím, že ju nedostane. V tom, čo si rozprával skoro so všetkým, s niečím viem súhlasiť. Vymedzil by som sa voči tomu, že, že, smeru klesajú preferencie. To som nejak nezachytil, ale o tom sa bars inde budeme rozprávať. Ja som vydržal nekomentovať ten rozsudok, lebo presne ako vravíš, toto novinárom neprísluší, podľa mňa. A súhlasím s tebou v tej pasáži, že nerozumiem tomu, prečo súd ako keby začal vymýšľať nejakú motiváciu, prečo alternatívne si Alena Žužová objednala tú vraždu. Tam stačilo povedať z môjho pohľadu, naozaj veľmi amatérsky to vravím, že nemáme dostatočne silnú dôkaznú situáciu, aby sme vedeli potvrdiť, že si ju objednal Marian Kočner. Vyzerá to tak, myslíme si to, ale tú 100% istotu, ktorú by sme chceli mať, lebo si to aspoň ja opäť laicky veľmi predstavujem, že ty máš mať takú istotu, že ak si niekoho neprávom zavrel, tak v tomto okamihu ti zomrie niekto veľmi blízky. Hej, to znamená, že to, to rozhodnutie urobíš len vtedy, keď si naozaj, naozaj veľmi istý. Takže ja som si myslel, že takto to ten súd rozhodol a až potom, keď som videl tie zdôvodnenia, tak musím čestne priznať, že áno, že aj, aj mňa svrbelo niečo napísať a, a nadvihoval som obočie, ale vydržal som močať. Keďže ja sa vždy snažím pozerať na tú lepšiu stránku, tak si z toho vyvodzujem, že ten súd možno tým, že cítil, aký obrovský ten spoločenský tlak je, tak akoby, že cítil potrebu, že vysvetliť tú, tú dôkaznú núdzu a priniesť niečo navyše z toho brakového žánru, ako ty si vravel. To je len moja domnienka, to samozrejme nejako nezľahčuje, nezlepšuje tú situáciu, ale keď som uvažoval nad tým, že prečo sa týmto obťažovali, tak som sa dopracoval akurát k tomuto. Mne sa to veľmi páčilo, možno môžeme pomenovať ten motív, ktorým to vysvetľoval súd, že prečo si teda Alena Žužová objednala tú vraždu, že ona teda zmietaná buď nezištnou láskou k Marianovi Kočnerovi, alebo v obavách o svoj e, pochybný príjem od Mariana Kočnera a e, teda, čiže zmietaná medzi tou nezištnou láskou a svojou démonickou zabiackou povahou si teda najala partu vrahov, lebo však to nerobila prvýkrát a, ne, a e, Objednala si vraždu, ale nielen novinára, bizarné na tom, že z dvoch prokurátorov, lebo vlastne za to ju odsúdili za objednávku vraždy dvoch prokurátorov, jeden z nich je zhodou okolností, odtedy sa stal generálnym prokurátorom. Mne prišla zaujímavá inak aj výška trestu. Lebo samozrejme 25 rokov nie je málo. To je plná paleta. Nie, plná paleta je výnimočný trest do živote, ktorý sa aplikuje len vo výnimočných prípadoch. A to znamená, že objednať si vraždu dvoch prokurátorov vlastne nie je nič výnimočné. Je to tak business as usual v podsvetí. Je, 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 to veľmi zaujímavý signál do spoločnosti. Hovoríme o niekom, kto bol za jednu vraždu už odsúdený, za druhú dokonanú odsúdený, zároveň objednávka vraždy dvoch prokurátorov a Stále je to len tých 25. Je, je to istý signál, že to, toto je bežný zločin, nie je výnimočný. No, na to tie výnimočné po, tresty vymysleli. My tu hneď hovorím disclaimer, že, že o trestnom práve toho viem veľmi málo, ale teda sledujem nejaké procesy, tak ako aj široká verejnosť, keď už v ničom inom, tak v kadejakých spravodajských zvodkách. A trest do životia je, toto to sa udeluje naozaj že extrémne výnimočne. To neznamená, že, že tie nižšie tresty mimo doživoťa mne sa zdá, že, a, a teraz sa nechcem myliť, ale že, že výnimočným trestom nie je len doživotný. Vý, aj sú aj iné výnimočné tresty, akože v zmysle, že 25 alebo neviem koľko rokov. Ale 25 to nez... je plná sádzba, to nie je výnimočný trest. Ř, hovorím, ne, nebudem sa hádať, ale proste to sa udeluje veľmi výnimočne mnohonásobným vrahom, ne neexistuje e, žiadna cesta k náprave a podobne. Ja som si nie istý, či objednávka vraždy sa posudzuje e, rovnako ako vražda. E, tam som si istý, či sa posudzuje prísnejšie ako samotná vražda. A... No a, a tie dve veď neboli dokonané, takže tam proste... To je, to je logické, že tam bude asi iná sadzba ako, ako pri dokonanej vražde, ho, hoci morálne sa ti to môže zdať e, rovnako opovrhnutia hodné, ale tam ide te, práve pri tom objednávku, treste sadzby, to... ktorá je naozaj e, závažná, vlastne keď si objednávaš vraždu, je to závažnejšie ako keď ju vykonáš na objednávku. A tu sa ten výnimočný trest nie až tak výnimočne udeluje napríklad mafiánom, ktorí zabili iných mafiánov 2-3-4 krát. To sú normálne prípady, ktoré existujú. Myslím si, že dokonca nedávno takýto trest padol, kde si naozaj ľudia, ktorí sa medzi sebou v podsvete zabíjajú, ako občan by si povedal, že v podstate nevznikla nejaká spoločenská škoda, keď jeden zločinec zavraždil druhého. A tam tie výnimočné tresty zvyknú padať, nie, nie sú nevýdané. Čiže mňa toto prekvapilo, zvlášť v takejto kauze, keď... Keď uznáme súdu, že, konal, že bol nútený konať pod výnimočným tlakom a pozeráme sa aj my na ten zhú, súd o niečo ako keby zhovievavejšie, aspoň u mňa to tak bolo, keď prvýkrát padol oslobodujúci rozsudok aj pre Mariana Kočnara, aj pre Alanu Žužovu som všade trpezlivo vysvetľoval, že súdcovia boli pod takým obrovským tlakom verejnosti, že by bolo pre mňa úplne pochopiteľné, keby akýmkoľvek pochybnostiam pripisovali oveľa väčšiu váhu ako v iných analogických prípadoch. Lebo na túto som si vypočul názor kvalifikovaných právnikov a veľkého množstva kvalifikovaných právnikov, ako mali tendenciu sa o tom so mnou rozprávať. Všetci bez výnimky sa zhodli na tom, že keby to bol prípad, ktorý by nebol pod takýmto mediálnym tlakom, všetci obžalovaní by boli bývali odsúdení pomerne rýchle, jednoznačne, že už videli odsúdenia na základe podstatne slabších dôkazov ako v tejto situácii, ale tomu to rozumiem. A ja by som ako súdca nechcel mať pocit, že som niekoho linčoval pod tlakom davu. Čiže pre, pre mňa bol ten prvý rozsudok úplne zrozumiteľný a akceptovateľný na rozdiel od tohto druhého. A ak im teda priznávame, že môžu sa cítiť pod veľmi si, alebo že oni sami vnímajú, že aký, aký spoločenský významný prípad rozhodujú, tak e, potom by to mohli vnímať aj pri vymerávaní výšky trestu. Samozrejme, tých 25 rokov z praktického hľadiska pre Alenu Žužovu znamená, že jej doterajší život sa skončil. Aj keby ju o tých 25 rokov alebo o niečo skôr prepustili, ne, už bude dosť stará na to, že... Na... Cynicky by som povedal, že v tej base je bude lepšie, pretože tam si zvykne a vytvorí si tam nejaký nový život. A naozaj predstav si, že by dnes púšťali niekoho, koho zatvorili pred 25 rokmi a nevidel mobilný telefon, počítač a internet, tak v tomto svete je vybavený. To, to by sa stalo aj jej o tých 25 rokov. Čiže mne teraz nejde o to, že ako veľmi treba ju týrať, alebo trestať, lebo to, to, to nie je účel spravodlivosti, ale... Ale účelom spravodlivosti je to, že hovorí spoločnosti, že niektoré veci sú oveľa viac, fuje ako iné veci, a to sa v tomto prípade nestalo. Podľa mňa. Dobre, tu, tu sa budeme líšiť. Podľa mňa sa to stalo. Ja považujem 25-ročnú sadzbu za, za veľmi, veľmi vysokú, nieže nespravodlivú, ale, ale proste vysokú a prísnu, v tomto prípade asi primeranú, ale zastihol si ma nepripraveného. Naozaj toto to, to, nie je celkom téma, kde som doma, akože výška sadzieb, ale schválne sa pozriem, urobím si domácu úlohu a pozriem sa, že koľko sa dáva za, tak povediať, za normálne vraždy. Mne sa zdá, že nie je výnimkou proste treba z 15-ročný trest. Čiže v, v tomto kontexte sa mi 25 zdá, že to tak asi zhruba sedí, ale hovorím, urobím si domácu úlohu, prídem na budúce pripravenejší v tomto žáne. Tých 12-15 sa dáva za to, čo mu policajti cynicky hovoria, alebo aj naši kolegovia, ktorí píšu také tie bežné kriminálne prípady, že domáca zákáľačka, že tak, fakt, že naštveš sa a Tresneš svokru sekerov po hlave, tak ráta je s tým, že dostaneš nejakých 12 až 15 rokov. Ja som schválne použil slovo vražda. Neviem, či toto by sa nekvalifikovalo ako zabitie. Nie, nie, nie. To je vražda. vražda? Okay. Keď niekoho trestneš sekerov po hlave, si si vedomý toho, že ho môžeš zabiť. Čiže si ho zabil, zavraždil úmyselne. Tam sa nevykrútiš, že ja som ho chcel iba postrašiť. Asi a uh, záleží ako tresk. No do, dobre, toto je trochu morbidný žáner, nebudem uh, do toho... Ja som veľ, veľmi dlho som o týchto veciach písal, hlavne teda v podsvetí, čiže tieto kategórie som si celkom ujasnil, že kedy je to zabitie, kedy je to ťažké ubliženie s následkom smrti, kedy je to vražda. Uh, nie, keď je to v afekte, nie je to úkladná vražda, v tom je rozdiel. Úkladná vražda je, že si to naozaj vedome si to naplánuješ že niekoho zabiješ. Uh, aj tam sa môžu veľmi líšiť motívy zištní, z, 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 lebo aj zvážne môžeš urobiť úkladnú vraždu, samozrejme, že si žiadlivý a rozhodneš sa, že zabiješ svoju ženu aj s milencom, si to naplánuješ, no keď vezmeš si zbraň a ideš za nimi, už je to úkladná vražda, lebo si sa na to pripravoval. A tam sú tie tresty tak okolo 15 rokov. Už potom pri tých, naozaj v tých vraždách po podsveti, zvlášť keď to bolo na objednávku, tam sa dávali tie 25-ky a dávali sa aj do života. Ale Áno, ja som teda len chcel spomenúť, že tak, takto pekne sa nám skončil minulý týždeň v celku depresívne pre obrovské množstvo ľudí a potom už pokračovalo niečo nudnejšie a zábavnejšie. Teraz máš na mysli i niečo konkrétne? Lebo ja... Ja, ja, ja aj musím asi povedať, že som tu minulý piatok trochu cepoval ľudovita odora, že ne, ne, nemal by to prepaľovať e, s očakávaniami, ktoré vyvoláva vo verejnosti a on potom bol v diskusiách a trpezlivo to vysvetľoval a musím uznať, že už to formuloval inak a takže to bolo pre mňa úplne priateľné a čisté, že ten jeho zámer teda... E, pripraviť nejaké rôzne typy riešení pre budúce vlády slovenské, bez ohľadu na to, aká tá vláda bude, aby si z toho mohla niečo vyskladať, ako keby z lega, že to mi príde ako veľmi rozumný prístup k jeho vládnutiu a zatiaľ spôsobuje to, čo sme od neho očakávali, že okrem teda nejakých besných krikľúňov, ktorí sa pokúšajú nejakým spôsobom šplhať po jeho chrbte, začína nastávať istá forma politického pokoja, aspoň teda v tej sfére vlády. To áno. Ak si teda odmyslím to, akým spôsobom sa parlamentné strany snažia viesť vojnu s premiérom. K tomu by som sa dostal neskôr, ale v úvode sme preskočili tradičné ospravedlnenie a, alebo korekcie. Ja tu niečo mám, pretože som sa minulý týždeň pustil do dobrodružstva myslenia vo veci toho čudne schváleného zákona o výkone volebného práva. Som viac rozprával, ako som si to dôsledne pozrel, takže asi som kryudil trochu aj predkladateľom, to znamená tým poslancom zo strany republika, že nejakým zákertným spôsobom nechali v parlamente schváliť paškvil, lebo som si to dôkladne pozrel. A bolo to tak, že oni sa tam asi naozaj ozývali počas toho hlasovania, a, ale kolegovia im hovorili, že buďte ticho, to je, to je v poriadku. A, a trochu som trepal aj... aj v vo veci toho procesu schvalovať. Je to hrozná nuda, ale skúsim to vtrepať do 63 sekúnd. Ja som hovoril, že sa neodhlasovali nejaké veci zo spoločnej správy. Ono to bolo presne naopak. Oni totiž v spoločnej správe boli nejaké technické úpravy a potom pán Suja prišiel ešte s oveľa širšími úpravami, ale tie obsahovali aj tie veci zo spoločnej správy. Takže tú spoločnú správu mali hodiť do kotla a schváliť tie jeho poslanecké pozmeňováky. Akurát... Pani Brísudová, ktorá to hlasovanie uvádzala, ho uvádzala iným spôsobom, ako sa zvykne, lebo tam sa zvykne, pri, keď sú takéto typy zmien, tak zvyčajne tí, čo uvádzajú hlasovanie, povedia, že teraz ideme hlasovať o spoločnej správe, lebo o tej sa vždy hlasuje ako o prvej, ale zároveň povie, že a tieto isté body, ktoré sú v spoločnej správe, nejakým širším spôsobom sa nimi zaoberajú aj poslanecké pozmeňováky, takže zrejme by sme tú spoločnú správu schváliť nemali, aby sme mohli schváliť hentie komplexnejšie. Akurát ona to nepovedala. Celý parlament proste schválil tú spoločnú správu a ona povedala, no a keďže sme schválili spoločnú správu, ktorá rieši rovnaké veci ako poslanecké pozmeňováky, tak o tých hlasovať nemôžeme vybavené. No a, a vtedy oni sa tam dosť rozčúlili že schválili proste niečo iné. Je to technická nuansa, nakoniec sa to už aj vyriešilo tým, že prezidentka ten zákon expresne podpísala, hoci sa jej trebárs mohol nepáčiť a keďže už vyšiel v zbierke zákonov, tak oni už ho stihli znova aj upraviť a novelizovať, čiže je to no, téma vybavená. Ospravedlňujem sa aj niektorým občanom zo strany republika a vlastne aj pani Brisudovej, ktorej som kryudil pred týždňom. Ok, pre mňa je to stále zábavné, že sa gen že generujú poslanci v parlamente až takýto chaos a do tejto hĺbky to podľa mňa okrem teba nezaujímalo takmer nikoho. Sme možno aj šiesti na Slovensku. No a potom áno, veď za toto si môžeš no, sám, musím povedať, zlomísané. No sa každý sme nejaký. T toto len a... som tak na okraj. Ďalšie v programe tu máme... Spájanie politických strán k tomu bordelu v parlamente by sme sa asi mohli dostať aj neskôr, lebo to spájanie je pre mňa po všetkých stránkach veľmi zábavné. Od samého začiatku, a to by som opäť vyčítal aj novinárom, že sa nechali natiahnuť do nejakej debaty o spájaní, lebo od samého začiatku bolo zrejme, že tu sa žiadne spájanie diať nebude a, a vlastne nemôže všetky dôležité strany, pri ktorých by to malo nejakým spôsobom logiku, aby sme hovorili, že sa tu niečo deje, vzniká nejaká spojená sila, tak tie si všetky od začiatku povedali, že oni nič také záujem nemajú. To znamená, že zostali naozaj len nejaké viac či menej bezvýznamné odrobinky, veď dobre, ktoré môžu mať na miesto 3,5% dohromady 5,2%, čo je pre nich dôležitá zmena, ale veď nebudeme tomu rozprávať, hovoriť spájanie zvlášť, keď ešte tie strany vznikli napríklad, že štiepením, hej, ako keď Eduard Heger odišiel s Olianou a podobne. Mňa na tom fascinuje áno to, že dve veci. Jedno, že tento tupý mýtus spájania sa tu beží už e, druhé voľby. Je, je, to, je to šialené, že naozaj, že sa ľudia aj tí ľudia v pozadí politiky, že sa nedokázali poučiť z toho, čo sa udialo naposledy, že čím viac budeš blúzniť o nejakom spájaní, sa, keď sa to potom nepodarí, tým viac voličov znechutíš, demotivuješ, naštveš a odplašíš neporozumeli tomu a podľa mňa tomu neporozumejú ani teraz a o nejaký čas to budú skúšať znova, lebo, lebo jednoducho neviem, ako asi niekedy nestačí intelekt na to, aby sa poučili uh, z minulých chýb. A potom druhé to, že tu celý čas blúznili o spájaní ľudia, ktorí sa, oni sa iba preto predtým rozštiepili, sa množili delením, aby sa potom mohli opäť pospájať, ako keby do nejakého superorganizmu, ale iným spôsobom sa pospájať. V podstate sa to dá čítať veľmi jednoducho. Som v nejakej strane, na ktorej, kde viem, že v rámci tej strany nedostanem zvoliteľné miesto na kandidátke, tak odídem, založím si vlastnú a potom už budem hrať, že ale ja som šéf svojej strany a musíme mať zvoliteľné miesto na kandidátke. Nie len to, to, to hovorí do vnútra vlastne v tej strane, ktorú si založil a potom návonok voličom a občanom na nich volá a kričí a hovorí, hej, aby neprepadli hlasy, tak ma poďte voliť, respektíve potom kričí aj na ostatné strany, poďme sa spojiť, aby neprepadli hlasy. A, a ty na to pozeráš, že... Však odstúpa, neprepadnú. <laughs> Presne tak, ani jeden jediný, napríklad z tej strany, ak, ak ti tam bolo nedobre, tak si mohol len odísť, bodka. Takže nikto tu naozaj nebubnoval a nevyvolával, že ja potrebujem stranu Lucie Džuliš Kolsonovej napríklad, aby sme nekryudili len Eduardovi Hegerovi. A takých by sme samozrejme našli mnoho. E, teraz rozmýšľam, nezačal tento proces v čase, keď Daniel Lipšík a Radoslav Procházka nadobudli pocit, že oni sú už zrelí na to, aby naozaj viedli politickú stranu a nechcelo sa im vysedeť si ešte jeden volebný cyklus v takom tom akože o niečo nižšom postavení, lebo zase oni, všetko oni boli ako keby dediči KDH, boli, boli na to vychovávaní od začiatku a obaja odišli a každý z nich si založil svoju vlastnú stranu, s ktorou potom naozaj spektakulárne skrachoval jeden aj druhý, naozaj narazili na útesy, potopili sa ale nezačalo ne, ne, ne toto ne, ako, ako keby také, že politická módna vlna už niekedy niekde tak. Začalo to strašne dávno, to by sme museli ešte hlboko pred rok 2000, S, asi 2013. No, dobre, o Robert ty hovoríš... Fico to uhral ako úspech. Lebo toto bol jeho príbeh. Máš Roberta Fica, máš príbeh. Vézdiaj mu nedali, čoho sa domáhal, odišiel, založil si vlastnú stranu a nech sa na ňoho dívame akokoľvek, ale bol to mimoriadne úspešný politik v, slovenskom, v slovenských politických dejinách doterajších. Podobný príbeh by si našiel s pánom Gašparovičom v HZDS. To bolo niečo veľmi podobné. HZD neúhralo nejaký výsledok, jemu sa podarilo stať prezidentom, nie preto, že on vyhral prezidentské voľby, ale preto, lebo Vladimír Mečer ich prehral. Ja, ja som nemyslel príbeh o nejakom úspechu alebo niečo, ale príbeh odchodu zo strany, lebo som nespokojný s tým, akým spôsobom sa tam naplňajú moje ambície. To isté by si našiel pri SNS a PSNS a, te, a, a vlastne potom pri Ane Belousovej, ktorá zasa odišla. Tam z od, SNS. Tam odchádzal planktón vyslovene, nie? Kde? No, do... Čo bol? Akože Ján Slota bol planktón SNS? Tak toto si na, naozaj aj nemyslím. To, Ani to... Anna Belousová nebola planktónom SNS. My, myslím si, že Anna Belousová... Dobre, možno som ju príkro hodnotil. A, oni rôznymi spôsobmi proste uverili v to, on, to tak bežne býva, že oni sa pozrú na svoje preferenčné hlasy a myslia si, že, že to sú ich hlasy, ktoré získajú vo voľbách pod napríklad samostatnou značkou. To, to podľa mňa si napríklad myslela aj pani Nikolsonova. A tí ľudia potom sú veľmi prekvapení, keď zistia, že tie hlasy sa nepre, neprelejú k ich stranám. A naozaj by som nejak... Nezačínal s týmu Daniela Lipšica alebo Radoslava Procházku. A pri Danielovi Lipšicovi tiež by som nehovoril o nejakom fiasku. Pozri, ako si pekne vysedel miesto špeciálneho prokurátora ako politik, ktorý asi pred desiatimi rokmi toto dopoviem, alebo podľa málo sa o tom rozprávať, to je veľmi zaujímavé, že on vtedy celkom otvorene hovoril keď spomínal na svoje pôsobenie vo vládach Mikuláša Zurindu, že on vedel, že zrejme tá vláda funguje korupčným spôsobom na kupovaní poslancov. Hovoril, že veď čo sme sprostí, samozrejme, že sme to vedeli. A z tohto človeka oni urobia špeciálneho prokurátora, a veď on sa za to ako keby aj ospravedlnil, hovoril, že to je chyba a tak, ale veď no, už to proste, že správil. Čo ja viem, či z takého človeka by som robil špeciálneho prokurátora, ale toto to naozaj len na margo, že sú aj úspešné príbehy. Ja by som u neho našiel iný balík potenciálnych konfliktov, záujmov, s ktorými šiel do úradu a stále si myslím, že mohli nájsť jednoducho... Uh, právnika jeho formátu, ktorý by tie konflikty zaujímavé nemal a mohol by obsadiť post špeciálneho prokurátora. Zase on bol naozaj taká tá politická hviezda. Zobr si, že on bol veľmi mladým ministrom spravodlivosti, veľmi mladým ministrom vnútra a bol to naozaj korunný princ KDH. Preto on je pre mňa taký, že najvýraznejší príbeh, že jemu si stačilo vysedieť to predsedníctvo. A že ako keď stojíš vo veľmi dlhom rade a už si v ňom stál 3 hodiny a už sú len dvaja ľudia pred tebou a ty si povieš, že ja už na to nemám nervy, kašľam na to idem domov. Toto on presne urobil. Je to dosť možné. vie, ako to bolo vtedy, čo mu napríklad taký Milan Krajniak húdol do hlavy, hej, že ako sa im bude dariť. Mož to, no, bolo... ak počúval géniov slovenskej politiky ako Milan Krajniak, tak a, buďme radi, že dopadol ako dopadol. E e e áno, no. <laughs> On to vlastne nakoniec neskončilo pre tak zle, ani pre Milana Krajniaka napokon. Oni ešte si, ešte oni to neskončilo. Si to, oni si to s tou svedomitou prácou, tie výsledky napokon nejaké zaistili. Ja, a pritom Danielovi Lipšicovi tam sme, neviem, prečo sme k nemu takto odbočili, ale to bolo e, ja asi, odbočil, to tým bolo tým asi v roku chyba. 2013 sa mi zdá, keď, keď zakladal s janou Žitňanskou novú, ešte si pamätám tú tlačovku, No a to bolo asi po tom, čo opakovane Jan Figel priviedol KDH do parlamentu, najprv v roku 2010 a potom v roku 2012 a zrejme slabým spôsobom artikuloval, že dosiahli slabý výsledok a tým pádom sa Danielovi Lipšicovi zdalo, že no ak 8-percentný predseda tam vlastne môže byť dokedy sa mu zdá, že to je v poriadku, no tak ja tu už nebudem. Lebo, lebo to vlastne bude tak trvať do aleluja. Čo on mohol vedieť, že proste v roku 2016 by sa mu naozaj naskytla bez problémov príležitosť viesť KDH. Som si takmer istý. A dokonca príležitosť doviesť z KDH podľa mňa k veľmi dobrému volebnému výsledku, pretože to bola presne tá generácia nových politikov už v KDH, ktorá by pôsobila inak aj na voliča na verejnosť. No ale to je už, že keby bolo keby. To je v no presne, jedno. sme tu pri dnešnom spájaní, ktoré dopadlo tak, ako sme predpokladali. No, teda bez štiepenia by nebolo ani spájanie, sme chceli no, týmto povedať. Presne tak, najprv sa musíš dobre porozštiepovať, aby si sa potom mohol spájať to ešte potom budeme ilustrovať asi aj na ďalších stranách. Čiže skončilo to na, najsledovanejšie samozrejme bolo tzv. spájanie zo so stranou Eduarda Hegera Demokrati, ktoré dopadlo tak čo ako to asi nikoho neprekvapilo, to znamená úplne všetci skonštatovali, že s hentou stranou a s hentou osobou sa nedá vôbec nič robiť a pôjdeme nejakou inou cestou bez neho. A samozrejme tak, ako to len Eduard Heger vie, sa potom postavil na tlačovke, lebo dá sa aj mlčať, vieš, povedať, že dobre, napríklad nevyšlo, pošleš tlačovú správu, ale nie, on si k tomu zvolal špeciálnu tlačovú konferenciu, kde všetkým vynadal, že sú to vlastne idioti, oni od neho dostali výborné, férové a neviem, aké ponuky, jemu vôbec nejde o ego, ale o záchranu Slovenska, pretože on nie je nejaký človek, ktorý by bol prehnane namyslený, tak len hovorí, že jemu ide len o to, aby nás zachránil a títo debilní idioti mu to proste neumožňujú. A a tam už ako keby len chýbalo, aby dopovedal, že vidíte ešte dobre, že sme sa s takýmito mentálnymi úbožiakmi nespojili. Lebo ja, ja neviem, že čo iné tým chcel povedať. Lebo akože už, ak to doteraz niek, nie, niekto nepochopil, tak teraz je úplne zrejme, že s tým človekom proste nemôžeš spolupracovať, lebo to je to on je že antipolitik v skutočnosti. Bolo to bizarné, áno, pre mňa bolo bizarné naozaj to, že pocitil potrebu oznamovať na nejakej tlačovke, že my sme všetkým dali nejakú ponuku a všetci nás poslali do hája zeleného. Mohol si to aj diskrétne nechať pre seba. Vyzeral by menej smiešne, menej trápne. Neviem, či by mu to pomohlo, lebo on naozaj nevyzerá na víťaza volieb, hoci sa on v začiatku tváril, že on tie voľby ide vyhrať. Zatiaľ nevyzerá ani na prekročenie 5-percentnej hranice, to teda, že zďaleka tak nevyzerá, uvidíme, či bude schopný prekročiť aspoň 3-percentnú. Som veľmi zvedavý. Pre mňa je z tohto, ty stále hovoríš, že ty nemáš rád tie vyhádzané hlasy, že, že 4,9 nie je dobrý výsledok mm -hmm. pre politickú stranu, ktorú chceme vidieť mimo parlamentu. A teraz tebou súhlasím, lebo to čo nastane po voľbách bude do veľkej miery závisieť nielen od toho, že koľko planktónu zostane mimo parlamentu, ale že aj s akým výsledkom zostane ten planktón mimo parlamentu, lebo keď bude veľa strán, ktoré to prešvihnú od tých nejakých že 49, tak sa obávam, že to prerozdeľovanie kresiel v tom zvyšnom balíku tých, ktorí sa skôr prelezú, pôjde veľmi silne v prospech nedej koalície. Mám takú obavu. Keďže ten plankton sa hmíri skôr na tej stredopravej, kvázi prodemokratickej strane barikády, že na, naozaj môže prepadnúť obrovské množstvo hlasov, pokiaľ sa ľudia zbláznia a pôjdu v relatívne veľkých, malých počtoch voliť tento plankton zostáva dúfať, že buď sa tí ľudia ešte spamätajú, myslím teda tí politici ešte sa spamätajú na poslednú chvíľu, aspoň od nejakého Mikuláša Zuringa by som očakával tú mieru seba reflexie, že už keď celý čas hovorí o tom, ako on chce zachráňovať Slovensko, že si povie, že v tomto okamihu najviac, čo môžem pre Slovensko urobiť, je to, že odstúpim z volieb. Luciana Kosunova to priamo sľubovala, že keď uvidí, že nebude mať šancu, tak odstúpi z volieb. Som zvedavý, ako sa zachová. Som zvedavý aj ja. Od... Od toho bude, podľa mňa, veľa závisieť aj v jej ďalšom živote, ale však dobre je dospela svoje právna. Uh, nemyslím si, že Eduard Heger bude schopný takéto sebareflexie. Som si istý, že čiže nie. Čiže tam musíme dúfať, že bude ešte veľmi klesať jeho podpora, aby zbytočne teda naozaj neodčerpával hlasy z trhu. Pre, pre mňa je to desivé, že koľko... Ja na, naozaj nerád hodnotím inteligenciu politikov, lebo niekedy aj veľmi bystrí ľudia robia, že kapitálne hlúposti, lebo proste trpíš nejakou slepotou v nejakej jednej oblasti, alebo si v nejakej špecifickej situácii, keď sa nevieš pozrieť na veci z nadhľadu. Ale tu sa hmíri stádo ľudí, ktorí ako keby nerozumeli, ktorí chcú byť úspešní v politike, ako keby nerozumeli, že najelementárnejším zákonitostiam politiky. Toto je na tom také desivé pre mňa. Ja to takto nevnímam, chápem, že oni majú proste ľudské osobné ambície že to nekončieva dobre niekedy, no tak to sa tak proste stáva. No. niektorí ľudia naozaj pre seba samého nevidia zvyšok krajiny. Vlastne im to nemám úplne za zlé, rozumiem tomu. No. Tak pre mňa je tiež málo dôležitejších vecí ako ja sám a moje okolie. Vieš? No, taký proste sme. No to je síce v poriadku, ale hádam, dokážem zvážiť svoje reálne možnosti, že nepôjdem že chodieval som behať, a som si zabehol aj nejaký maratón aj nejaké polmaratóny, ale v živote mi nenapadlo, že sa tam pôjdem pretekať s tými ľuďmi, ktorí to vyhrávajú. Keď chceš byť akujem, že spoločenský, užitočný, nemusíš nutne kandidovať do parlamentu, môžeš nájsť oblasť, v ktorej si dobrý, môžeš sa vydať cestou nejakej neziskovky, mimovládky, nejakého občianského aktivizmu. Áno, a povedali, že si zrejme viacerí, napríklad Mikuláš Zurinda, že veď on na tomto poli pôsobil, ale vidí, že republika jednoducho potrebuje jeho skúsenosti a on jej ich, on jej ich ponúkne, či to republika chce alebo nechce. No tak až bu republika povie, že teraz asi ešte nie. nie, možno že o 4, 8 alebo viac rokov tak snáď potom sa už bude správať inak. No? On sa nemôže vyviniť ani tým, že je naivný a hlúpy a neuvedomuje si dôsledky svojho konania. On, keď z tých volebne neodstúpi a odčerpá hoci len to nejaké smiešné 1%, tak za to bude v plnej miere zodpovedný a je to z jeho strany potom naozaj, že čist čistý taký ten bezcharakterný egocentrizmus, že ja si pustili ma do kasína, idem si zahrať a je mi jedno, kto za to nakoniec zaplatí. No, podľa mňa, a to budem hypotetizovať, on si v nejakej miere asi myslí, že on už ako keby čas nákladov zaplatil za vstup do kasína, to znamená, že vyvinul nejaké úsilie, asi aj nejaké peniaze do toho investoval. Takže už teraz by mu to bolo ľúto vyhadzovať. Na, na to máme, myslím, v psychológii aj nejaké termíny, hej, sa, sa tomu hovorí, akože že utopené náklady, že tých vlastne... Ty e, si gambar, e, tak. Ne, ne. No, proste, že keď už si do niečoho investoval nejaké úsilie, tak si vravíš, no tak to nezahodím a investuješ do toho ešte viac a viac a viac a, a nakoniec vlastne stratíš oveľa viacej ako v tom okamihu, keď už to bolo dosť zrejme, že to asi nevychádza. No ale čo sa týka toho očerpania hlasov, to som si chcel zahypotetizovať, lebo minulí, pri minulých voľbách ich prepadlo naozaj strašidelne veľa, aj teda kvôli tomu, že PS spolu sa tam nedostali s takmer 7% hlasov, ale aj bez toho by to bolo hrozne moc. A podľa mňa sa to tento raz neudeje vzďaleka takej miere, že voliči sa zachovajú oveľa racionálnejšie, tak to poviem, že naozaj na to budú dôsledne prihliadať, bo vlastne štvrtine voličov pri minulých voľbách ich hlas nepadol a podľa mňa toto ich bude viesť aj to predstavenie, ktoré predviedli tie strany pri tom tzv. spájaní, ale aj tá skúsenosť z minulých volieb ich bude viesť k tomu, aby volili oveľa viac na istotu. Čiže ja by som to tak typoval, že prepadne možno z tých významnejších subjektov nejaká, že jedna strana. Na, na jednej aj na druhej strane. To znamená, že na tej druhej to asi bude SNS, zatiaľ nevyzerajú. Akože, viem si predstaviť, že sa aj dostanú, ale, ale budú to mať veľmi tesne. No a na tej pravej strane to som že veľmi zvedavý. Ja, ja, tak si typnem, že jedna, ale že či to bude treba, že SAS alebo KDH, uf, alebo čo ja viem, že sme rodina, to, akože, nebudem ich o, označovať za pravicu. Áno, ale proste... A veď aj s tou sme rodinou, ten akože dobrý tábor ráta, že to sú ako neviem keby prečo, naši. Ja, Neviem chodom, prečo. Neviem ale prečo proste, s nimi ráta ten dobrý Lebo už tábor. boli normalizovaní v, tom, v, tomto na, našom to, takzvanom tábore. To je tábore. síce pravda, ale ak Robert Fico ponukne, ak bude Boris Kolár jazyčkom na váhach, Robert Fico mu bude ochotný ponúknuť veci, ktorému druhá strana barikády ponúknuť v podstate veci ani len nemôže som veľmi zvedavý. Tak Boris Kolár sa teraz tvári oveľa vážnejšie v zmysle, že Roberta Fica odmieta, ale Nemáme, tak to ne, nikdy nemôžeš mať celkom istotu a, a ja si tiež myslím, že to, ako Boris Kollár predtým stanovoval tie podmienky, lebo hovoril, že teda nie, to, to my nechceme, ale tu máme nejaké uh, tri podmienky, ktoré sú považujeme za kľúčové a keď ich hoci kto splní, tak sme otvorení spolupráci. Čiže prečo by nie, tá, tam ten priestor podľa mňa je, bude naozaj veľmi závisieť od toho, koľko hlasov prepadne a, a ktorých strán, ale vidím problematické, až, až až nemožné vytvoriť niečo, bez, kde zároveň nebude smer, hlas alebo republika. Čiže tam si potom môžeš vyberať. A bo, no takto, u Borisa Kolára je bizarné, že jeho nemôže pochovať jeho politická činnosť, pretože jeho volič na neho nekladie žiadne politické nároky, jeho môžu pochovať len matky jeho detí. Tak ako ho Bulvár ho stvoril, Bulvár ho dokáže aj pochovať. Tu na budem naozaj radšej mlčať, lebo vie, že v tomto žánri ja som vyložene doslova slabý a ja jeho činnosť, aj keď ide o jeho budúce politické bytie, tak odvodzujem od jeho politického konania a áno, tam pripúšťam, že moja analýza môže narážať na, na bariéru menom spomeň si na ľubovoľný bulvárny denník, alebo alebo časopis, ktorý ja nečítam, takže ja som v tomto naozaj stratený. Zachytil som, áno, že, že je to nejaká teraz vojna matiek proti nemu, alebo niečo také. A, a ľudia, ktorí tomu rozumejú, mi hovorili, že áno, toto je pre ňo naozaj vážny problém. Čo, čo ako Pod mojou rozlišovacou schopnosťou ja to vlastne nechcem to čítať, nie, niekedy musím a potom zistím, že ma to vlastne aj trochu baví, čestne sa priznám, ale proste systémovo to nebudem robiť, tak potom som v tom žánri dosť slabo informovaný. Ľudia, ani ja to nečítam systémovo, ale to sú už potom veci, ktoré sa k tebe nevyhnutne dostanú, keď to prekročí istú medzu. Je, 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 to, je to veľmi zábavné, je to veľmi vtipné, lebo, lebo vieš, o jeho mentálnom svete, alebo hodnotovom svete, alebo o jeho politike, najviac vypovedajú poprvé, že je, jeho vlastný životopis, ktorý je úplne normálne verejne známy, že on sa nikdy na nič nehral. Potom jeho ideový svet, to, to je Milan Krajniak, že pokiaľ si taký ten naozaj, že, že veľmi dohnedá takým tým klerikálnym spôsobom, tak OK, mala malo by to byť tá strana, ktorú budeš voliť. Potom sú tu bratia Pčolinsky, ktorí tiež nie sú úplná záhada. Hlavne teda bývalý riaditeľ Slovenskej informačnej služby, a ja rozumiem, že je volič, ktorému sa páči takýto štýl vládnutia. Ale pre toho voliča, ktorému sa páči tento štýl vládnutia, podľa mňa je oveľa e, zmyslúplnejšie pre ňoho voliť Roberta Fica, pretože on vlastne ponúka hodnotovo a ideovo takmer to isté. S tým, že Boris Kovár teraz bude formálne deklarovať, že on je veľmi prozápadný a pro-NATO, ale to sa u neho otočí z večera na ráno po voľbách, tak ako sa to otočilo v tých posledných, lebo veď on bol on vlastne na on sa... európskej úrovni, on sa mal so všetkými pravicovými extrémistami, koľko ich v Európe je, že naozaj uh, Salvini, Marine Le Pen, akože na, naozaj západná tlač ich zdvorilo nenazýva neonacistami a neofašistami, ale tá nálepka krajná pravica je na nich úplne jasná. A to boli jeho najbližší politickí spojenci. A v okamihu, keď videl, že bude musieť byť v koalícii, ktorá bude asi teda skôr pro NATO a pro EÚ, tak on naozaj, že v sekunde sa otočil o 180 stupňov a úplne rovnako sa otočí kedykoľvek. A jemu to neublíži jemu môžu naozaj ubližiť len tie matky jeho deti a našťastie ich má tak veľa, že je otázka času, kedy mu niektorá z nich ublíži. Už by som to nechal tak, ale jednu poznámku si tu na neodpustím. Tá jeho flexibilita zahranično-politická je iste veľká veci Si pamätám, ako vyrástol vlastne, myslím, politicky vyrástol ako, ako protizápadný konšpirátor, vieš, on naozaj zdielal tie, tie imigračné hoaxy a, a naozaj škaredým spôsobom sa vyjadroval napríklad o našich blízkych partneroch. Ale myslím si, že má tá flexibilita limity, lebo z toho, čo viem o ňom a čo som počul, tak napríklad vojna na Ukrajine a ten silný príklon k Západu a NATO a jasnej a silovej reakcii, ten je veľmi autentický. Že v tomto on je až špeciálne odkedy sa začala tá vojna a ukázala Moskva, čo je zač, že je ochotná zabíjať a vraždiť akýmkoľvek spôsobom hoci koho, kto sa jej nechce podvoliť, tak tu na on je naozaj pevný a presvedčený o tom, že potrebujeme spojenectvo so Spojenými štátmi. A ak si to v nejakej miere myslel aj predtým, tak od tejto vojny je to, pokiaľ viem, u ňoho naozaj pomerne pevné, že napríklad keď sem sa podpisovala tá obranná zmluva so Spojenými štátmi a rozprávalo sa o tom, že koľko a akých vojakov sa má prísť, tak on úplne autenticky hovoril, že a nech ich príde, že 10 tisíc alebo 100 tisíc, že mne to je jedno. Úplne bez problémov. A ak je to proste na našu ochranu a bezpečnosť našich spojencov, nech tu je koľko treba. OK, ja som s ním o tomto osobne nehovoril, keďže som s ním osobne nehovoril nikdy, ja ani to neplánujem. Ja mu nedôverujem ani v tejto veci. Myslím si, že keď príde na jeho skutočné osobné záujmy, tak otočí veľmi rýchle. Tak to, to uvidíme, že či je Možná, to naozaj neprekročiteľná načený, ale strpí hranica. To. No, to, to sa dozvieme, ak sa to dozvieme. Ja som pri tom spájaní mal ešte jednu takú tému a to sa priznám, že bude asi zaujímať zďaleka nie všetkých, ale mne tu hrozne zase liezol na nervy nejaký taký debilizačný prvok, lebo Oľano proti nám naozaj už niekoľko rokov vedie túto hybridnú debilizačnú osprostovaciu kampaň. Funguje Vra im to. A funguje im to výborne. Ja budem ilustrovať napríklad, že ako. Minulý týždeň v nedelu sa mi zdá, Igor Mátovič v nejakej relácii, ako to on len dobre vie, tak pomáhal ostatným stranám tým, čo sa prejavovali ambíciu sa spájať, tak im hovoril, že to musia urobiť a teda okamžite, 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 lebo proste predseda parlamentu Boris Kolár vyhlási voľby a od tej chvíle nebude možné meniť názvy strán. Takže oni to musia urobiť hneď a aj ten vehikel, do ktorého vlezu, tak musia premenovať tak, aby tam boli všetky názvy tých strán. Čo je úplná sprostoť v skutočnosti, ale normálne to novinárska obec to prijala ako že fakt, to tak proste je, to sa tak robí, to je normálne, pričom sa to že nerobí a nie je to normálne. Robí to jeden konkrétny človek, ktorý sa volá Igor Matovič, ktorý kedysi založil stranu obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, potom išiel kandidovať s Danielom Lipšicom v roku 2016, premenoval to na Oliano Nova, čo vyzeralo ako, že to je koalícia, ale v skutočnosti je to proste úplne rovnaké. Oliano ako predtým akurát zobral na kandidátku niektorých ľudí, Daniela Lipšica a tak ďalej. Ale tváril sa, že to je akože nejaká koalícia. V roku 2020 to dotiahol do dokonalosti, keď ten názov bol cez tri riadky, hej, lebo je tam, že Oľano, Zmena z dola, Kresťanská únia a, neviem čo. Proste viacero, nová samozrejme. No a teraz, akože všetkým rozprával, že to tak proste musia robiť, aj novinári to proste začali, to, áno, to by mali, aby, aby ich tam proste tí voliči si to tam našli na, na, na tom volebnom lístku. A ja, že to, to prečo, že čo sme, že negramotní, vie? že keď SDK kandidovalo v roku 98, tiež tam nebolo, že KDH, SDSS a, a neviem čo, a neviem čo, a neviem čo. No čo, ani, ani nesmelo byť vlastne. E, smelo, mohli to tak nazvať. Si Nemuseli to nazvať. Áno, nazvať to tak mohli, Vies, ale to, to by vlastne bolo to, to čo robí Igor Matovič. No, takže toto im Igor Matovič povedal a, a teraz e, konkrétne presne dnes v piatok oznámil, ako on premenoval svoju stranu a premenovali ju na Že Oľano a priatelia. Č čo popiera presne to, čo on sugeroval, že je normálne, hej, že má ma, mať tam x názvov tých strán. No ale medzi tým už stihli e, dobrí ľudia ako Žolt Šimon, tak oni premenovali svoju stranu na Že e, tam, kde sa akože spojili tak to premenovali na Maďarské fórum občianskej demokrati Slovenska za regióny Rómska koalícia Demokratická strana. Tak sa volá ich strana. A Mikuláš Zurinda s Láslom Šojmošom, aby to bolo perfektné, tak oni to nazvali Modrý most heat. Modrý s mekým i, hej, lebo tá pôvodná Zurindová strana sa volala, že Modrý. Čiže keď si to ešte preložíš, je to, že Modrý s mekým i, most, most. To je že, úplne že konečná. Ja, ja viem, že na tom sa nič je to zábavné, ale že ako sme proste to úplne vidíš, ako tu proste ľudia vlastne rozumní, gramotní naskočili na, na nejaký neznášam to slovo, ale teraz je praktické naratív, ktorý si proste vymyslel občan Igor Strnavy a vlastne nejaká časť politiky sa okolo toho začala krútiť podľa toho, ako on proste zahvízdal. A to je ešte také, že veľmi zábavné, že ešte odišla aj tá platforma Most za Aliancie, pretože neprekusli to, že Aliancia si dala na kandidátku Djerďa Mešiho. Čiže je, je v tom dokonalý zmetok. Inak toto je veľmi pekný signál, že sa Aliancia prihlásila, že uprednostila Djerďa Dimešiho pred tou svojou liberálnou platformou, lebo vlastne týmto oni konečne normálne nahlas povedali, že my sme tu reprezentanti politiky Viktora Orbána, Vladimíra Putina medzi maďarskou menšinou na Slovensku. Ale eh, podľa mňa, že maďarský volič na Slovensku, musíme, že úplne dokonali sme to v tomto okamihu. Ale, alebo zase, dobre, tam on, on, oni možno poznajú každého svojho voliča osobne, to je druhá strana mince. A to im asi trochu kryjú. Takmer každého svojho voliča. Čím nechcem povedať, že všetci slovenskí občania maďarskej národnosti sa zmestia do jedného výťahu, ale oni si tú svoju národnostnú politiku zase sledujú, vedia, kto je kto a často sa rozhodujú podľa, mňa, podľa celkom iných kritérií, ako si my predstavujeme. Ale je to, mne, sa, mne sa to inak páči, že sa v tomto takto plácajú tieto planktonovité strany, lebo je to, je to, je to, je to hrozne vtipná a a nemá to žiadne ďalšie následky. Keď tie nekonečné názvy, skúsiť to predstaviť na, na kandidátke, že keď ľudia pôjdu voliť, že podľa mňa skôr ako by ten volebný list, že keby dočítali dokonca jeho hlavičku, tak ho radšej vyradia a hodia tam niečo úplne iné. Lebo... No, hodia to tam republik alebo podobne. No, ne... To nevylučujem, aj špeciálne u maďarského voliča to nevylučujem, pretože... Toto to, to je taký bizarný paradox, je. že pre, <kým> uh, pre toho maďarského voliča na Slovensku momentálne republika je vlastne veľmi, alebo aj Robert Fico sú veľmi priateľné politické subjekty, pokiaľ on uh, je presvedčený o tom, že to, čo sa deje v Maďarsku, je dobré. To sú, je, to sú jeho prírodzení spojenci vlastne. A zároveň pre slovenských fašistov alebo neonacistov Maďar dnes nie je nepriateľ. Maďar je vzor. Oni k Viktorovi Orbánovi vzhliadajú. Naopak to už úplne nefunguje. Že keby si sa opýtal súkromne maďarských politických elit, že čo si myslia o svojich slovenských partneroch by sa tak usmievali a povedali by, že oni si o nich myslia samé pekné veci. Uh, ale zo, zo slovenskej strany, strany tam ani teraz nie je nejaká animozita voči maďarskej menšine. Čiže tá maďarská menšina môže mať taký pocit, že ale veď oni nám nechcú zlé, oni chcú to isté, čo Viktor v Maďarsku. Uf. A môžu sa oni prikloniť práve k týmto stranám, keď uvidia, ako veľmi zlyhávajú tie ich vlastné. To si nemyslím, že sa stane z toho dôvodu, že proste pri tej maďarskej menšine je, je dôležitý aspekt akože národnostnej politiky, to znamená akože ochrany národnostných práv a rozvíjania kultúry a podobne, čo im proste Smer a republika akože nebude poskytovať. Oni môžu byť v nejakej miere zrkadlovým obrazom Viktora Orbána, alebo sa o to usilovať, ale budú to robiť ako slovenská strana. Vieš, maďarskí voliči by potrebovali, aby to robili ako maďarská strana, čiže že toto podľa mňa nebude fungovať, hoci ako v širších rysoch by sa vlastne by mali byť hodnotovo kompatibilní, tak povediac, ale kvôli tej národnostnej odlišnosti to podľa mňa nebude fungovať. Aj pokiaľ sa im podarí dostať alianciu cez 5% hranicu, čo zatiaľ našťastie nevyzerá úplne pravdepodobne, ale môže sa to stať, tak je to ďalší prírodzenie spojenie a republiku samozrejme. To je, to je integrálna súčasť nedej koalície. Potom by to mohlo fungovať, že oni ti tam vlastne budú robiť tú uh, menšinovú politiku vedľať, za slovenského štátu a ak sa nemýlim, okrem hlinkovej slovenskej ľudovej strany ešte legálne pôsobila maďarská menšinová strana a karpato-nemecká strana. Čo Mal... to je vlastne v nejakej miere? Skúsenosť máme. Tak hlavne mali sme tu nejakú viedenskú arbitráž a ja by som v tomto nepodceňoval toho maďarského voliča, ktorému sa páči Jordi Dimešia, Aliancia alebo Robert Fico a Republika, že by, že by tieto očakávania nemal a že by si nevedel odvodiť niektoré možnosti budúceho vývoja, pokiaľ by sa zmenila geopolitická orientácia Slovenskej republiky, lebo práve tu máme už ten historický precedens, že dá sa s územím kaď ako čachrovať, keď, keď tá krajina nefunguje úplne v mantineloch liberálnej demokracie a už nie je súčasťou toho svetového usporiadania, ktoré predstavuje Západ a Európska únia a Spojené štáty americké, tak sa dá, sa dá, domáhať území iných krajín. Keď, keď garantuje tvoju formálnu suverenitu ruský mír, tak sa môžeš domáhať území svojich susedov a to by sa časti aj ľudí žijúcich na Slovenskom juhu mohlo páčiť, len my nevieme, aké veľké. Ja dúfam, že sa to nikdy nedozvieme. To si zatiaľ dokonca aj myslím. Kým by sme toto uzavreli, lebo mám tu rozpísané tie strany u strane Žolta Šimona, ktoré sa akože spojili, tak vlastne ma tu nápada, že Maďarské fórum, hej to je strana Žolta Šimona, ktorú si založil po tom, čo odišiel z Mosta. Ďalšie je, že občiansky demokrati Slovenska, pána Macka, to je strana, ktorá vznikla po odchode zo spolu. Čo ináč dobre, že si v strane spolu a potom odtiaľ odídeš. Potom je tu, že demokratická strana, dobre, tá má akože hlbší príbeh, ale dnes je to príbytok ľudí, ktorí odišli z SAS na čele s pánom Rajtárom. Veďže na na tomto vidíš, aké je to celé absurdné, proste nejaká debata o spájaní, lebo celé sa to začalo tým, že, že tí ľudia proste poodchádzali, lebo sa nevedeli proste v domovskej strane s niekým dohodnúť. Tak potom, čo mi tu chcú rozprávať. To je proste, celé je to od začiatku fake, klamstvo a, a, trochu sa aj hnevám na novinársku obec, že na to náskočila, že, že o tom proste rozprávala ako o nejakom spájaní, ale to už sa opakuje. Ehm, ja mám pocit, že niektorým kolegom to vydržalo až dodnes, že ešte stále majú taký pocit, že by bolo dobre, keby sa to všetko spájalo a že to sú nejaké prodemokratické síly a podobne. Ja už som aj na tento termín hrozne alergický. Aj ti rozumiem, lebo to akoby budí dojem, že, že ostatné sily sú nejaké pronedemokratické a podobne. No, ale tiež aj rozumiem úžitkovosti toho, že ako je to vlastne myslené. Možno, že by na to bol vhodný nejaký lepší výraz, tak budeme si musieť počkať, kým ho nájdeme, alebo kedy tento príbeh proste celý skončí a budeme sa môcť baviť o niečom inom. A ešte zábavnejšie, keď e, bijú na poplach, že slovenská pravica nesmie zomrieť, my tu máme nejakú ľavicovú stranu. Tak hovorí sa, že PS, hej, to záleží, ako sa na to dívaš. Však komunistami by som ich nenazval, hej, doslova. Akože sú, sú ľavicovi v tom zmysle, ako keby toto, to, čo v Amerike by nazvali ľavicou, hej, že, že liberálne hodnotovo orientovaná strana. Keď, keď berieme, že všetko, čo je na od Adolfa Hitlera, sú komunisti, tak áno, ale oni sú naozaj také, že veľmi stredová strana môžeš ich podozrievať z nejakého mierneho posunu na ľavo od stredu, ale potom keď musíš začať argumentovať, že prečo vlastne, tak zistíš, že, že to tam úplne nevidno, lebo jedna vec sú nejaké kultúrno-etické otázky a iné sú potom možno nejaké ekonomické predstaviť, čiže každopádne nemôžeš ich označiť, že úplne, že... Ja im práve to vyčítam, že oni neboli schopní sa ako keby si zabrať pre seba úplne vyprázdnený ľavicový priestor lebo Robert Fico síce o sebe bude tvrdiť, že je sociálny demokrat, ale to je, to nemá, to je dnes normálne, že je krajná pravica smer. Ešte, ešte ten Peter Pellegrini sa možno bude snažiť tváriť, že on je niekde doľava, ale však to je úplne, že to, to, je stále tá to, to dedičstvo toho úplne primitívneho kapitalizmu devet, konca 19. začiatku 20. storočia, ktorým bol pôvodne smer, že oligarchická strana. Ale Co? pre ľudí. E, hej, ľudia potrebujú istoty, čiže nech zaplatia dania a nech zomrú a nech neotravujú. Áno. E, tu nemáš vlastne na Slovensku, že naozajstnú ľavicovú stranu, Čiže tu, tu vykrikovať o smrti pravice mi príde, že úplne smiešne. Nie, že by sme tu mali úplne takú tu tradičnú pravicovú stranu, ako Presne by sme chceli. My dva, chcel ja, oni tým chceli. Lebo povedať. tu chýba aj príčetná konzervatívna strana, ona proste neexistuje. Lebo keby existovala, vedel by som o nej, lebo možno by som ju chcel voliť, alebo by som ju chcel aspoň odporúčať ľuďom vo svojej rodine, aby ju volili vlastne tu je úplný rozvrat takej tej tradičnej politickej scény, čiže tu rozprávať v kategóriách pravica, ľavica, ešte tí liberáli, konzervatívci mi príde veľmi, veľmi tenký ľad. No to sa mi zdá, že tam je to zrozumiteľnejšie. Hoci slovo konzervatívci, keď rozprávame napríklad o, o stranách ako KDH a tomto okolí, tak tam podľa mňa je oveľa dôležitejší ten konfesný prvok, nie ten samotný konzervativizmus ako taký. Ale No, tá scéna je samozrejme rozbitá, aj slovník je rozbitý, ale tak musíme narábať s tým, čo máme v hľu, hrubých hru, rysoch, si vlastne rozumieme. Ono to historicky vzniklo tak, že mal si tu akože HZDS a potom Smer, ktoré boli označované za, za ľavicové strany. To znamená, že to, čo bolo v opozícii voči nim, no tak to bola proste pravica. No, tak to nejak sme proste to a došoferovali sem. V 90. rokoch sa tomu aj dalo rozumieť naozaj málo kto z nás stúšil že čo znamená naozaj pravica, naozaj ľavica. Však do 89. roku tu bol nejaký totalitný režim, ktorý bol kvázi ľavicový, ale nemal s modernou európskou ľavicou naprosto nič spoločné. A odtedy preš desiatky rokov a my sme sa nikam neposunuli mentálne, myslím. A teraz naozaj ako, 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 ako spoločnosť, ako krajina, že my tu stále opakujeme tie isté vyprázdnené mantry dookola a nehybeme sa z miesta. No. To by bol aj pekný záver relácie, ale ešte tu niečo máme. Teraz sa bude asi niekto trochu hnevať, ale, ale musím, proste nedá mi to. Počas tohto týždňa možno sa to začalo ešte minulý týždeň. Kolegovia z denníka N majú také turné, nazvali to, že ako zachrániť demokraciu, kde sa rozprávajú o spoločenských a politických pomeroch na Slovensku. A kolega Marian Leško, ktorého si myslím obaja veľmi vážime, tak tam vypustil takú vec, že on počul, že sa veľmi otvorene rozpráva o tom, že Robert Fico a neviem kto, temné sily, chcú po voľbách zmeniť volebný systém voľby prezidenta, respektíve prezidentky, tak aby sa opäť volil v parlamente, aby si tam proste dal svojich ľudí. Ono to okamžite začalo žiť svojim vlastným životom. Potom v denníku N vyšiel taký článok, kde napísali, že... Niektorí politici a novinári rozprávajú o tom, akože o tejto téme. Čo, čo, napríklad že doslova nebola pravda. Ne? neboli to žiadni niektorí politici a novinári. Bol to konkrétne Marian Leško na tejto debate, a potom na to zareagovali politici, lebo oni zacítia za tému, hej. A, a keďže najviac ochraňujú demokraciu logicky demokrati, tak si usporiadali k tomu tlačovú konferenciu pred palácom a začali proste rozvíjať túto v skutočnosti konšpiráciu. Ona môže mať nejaké racionálne jadro, ale my tie informácie nemáme, čiže Chcem slovo to, konšpirácia že konšpirácia je úplne na mieste. Toto som nepočul prvýkrát od Maroša Leška e, a tak akože presakuje to z politických kruhov. Ja ti dám priestor, toto ešte dopoviem. Čiže usporiadali si tú tlačovku, kde proste vyzvali Roberta Fica a neviem koho a neviem koho, že aby sa k tomu vyjadrili. Tak oni sa k tomu vyjadrili a povedali, že to je sprostosť. Čo ale demokratom a niektorým novinárom vôbec neprekážalo povedať, že á, ale oni aj tak proste, kto by im veril? Vieš? Tak potom na čo ste ich vyzývali, aby niečo rozprávali? A tento príbeh podľa mňa naozaj je zlým vysvedčením celým teda pre, pre, pre celú slovenskú verejnú debatu a, a na tej akože lepšej strane, lebo toto, ako sme sa na toto nechali nalákať, to je naozaj, že naša konšpirácia je lepšia ako vaša. To, je, to, je, to si v ničom nezadá s tým, ako Igor Matovič, keď tu rozprával, ako proste po páde vlády tu vznikne, ja neviem, jaká temná koalícia, ktorá zmení volebný systém, tak, aby, ho, aby voľby už vždycky vyhrával Robert Fico a kvôli tomu sa menila ústava, kde zabetonovali jeden volebný obvod. Čo, bez ohľadu na to, čo si o ňom myslím, ja som skôr jeho prijaznevec, ale že tu sa proste kvôli tomu, že jeden človek si niečo vycúcal z prsta, vypustil to, potom sa tváril, že to je fakt, že okolo toho sa, sa tu vytvorila celá politická realita a menil sa kvôli tomu ústavný zákon. A paralely, paralelné príbehy by som našiel ďalšie, že toto je podľa mňa že vlastne ako cez kopírak, teda s úpravou tej témy. Tak to, ja som už počul túto áno, konšpiračnú teóriu e, predtým, ako ju teda takto nahlas pomenoval Maroš Leško. Z viacerých strán e, odmietol som sa ňou zapodievať, e, lebo ono vecne mi to príde ako, ani nie, že kapitálna sprostosť, takže on je, dá, dá sa o niečom takomto, že niekde v kaviarni takto, hej, že špiritizovať, polemizovať a dúmať a spletať konšpiračné teórie, že čo by bolo, keby. Ale špeciálne táto mi príde ako úplne, že zbytočná, nezmyselná tupá, pretože na to, aby mohol po voľbách Robert Fico zmeniť systém voľby hlavy štátu, potrebuje zmeniť ústavu. Ak bude mať Robert Fico po týchto voľbách k dispozícii ústavnú väčšinu, toto nebude trápiť vôbec nikoho a jeho zo všetkých najmenej. Napríklad. On si tú ústavu prepíše kompletne. Naozaj v tom prípade sa Slovensko, že expresným tempom vracia do rúskej sféry vplyvu a to, že či bude voliť hlavu štátu, parlament alebo občan, bude, že úplne nezaujímavé, nepodstatné nebude to zaujímať, že vôbec nikoho. A už to nebude mať ani nejaký ďalší význam. A preč, prečo by to robil, lebo ty vieš naozaj, však to, my, my to vidíme v Maďarsku, to nie je ťažké zglajkšaltovať spoločnosť tak, že ty v tých prezidentských voľbách nebudeš mať iného kandidáta, ako takého, ktorého tam ty chceš mať. A prečo by si ty oslaboval mandát svojho vlastného človeka tým, že ho bude voliť parlament a nie... nie a, a nie, ne, nedáš svojmu občanovi ten dobrý pocit, že síce som nemal na výber, ale aspoň som si ho vybral sám. Tak to Maďarsko nie je úplne dobrý príklad v tom, že tam sa volí prezident v parlamente, ale rozumiem ti. Myslím ako to glajšaltovanie spoločnosti, rúský model to naozaj to funguje, to sa dá urobiť veľmi rýchle a, a to, to je veď Robert Fico je všetko možno ale hlúpak nie, on vie, že pokiaľ vyhrá voľby takou silou, že bude mať k dispozícii ústavnú menšinu, väčšinu. On, teda ústavnú väčšinu, do pol roka potrebuje upratať ten štát aj bárs aj veľmi špinavými prostriedkami. Za ďalšieho potom bude mať 3,5 roka na to, aby sa z toho stala nová norma. A ona sa stane. A on za 3,5 roka vie, že skanibalizuje všetkých svojich koaličných partnerov, ktorých pritom bude mať. Všetku tú vínu za to naváľa na nich, ako keď to poviem veľmi zjednodušene. Robert Fico veľmi potrebuje vládnu s Milanom Mazurekom, aby si nad ním potom mohol umyť ruky a všetkým sa uľaví, že vlastne ten Ficovský fašizmus je oveľa priemnejší a miernejší fašizmus ako Mazurekovský fašizmus a že dnes je už vlastne dobre, lebo ten Fico nie je až taký zlý ako naozajstní fašisti on si toto uvedomuje. On naozaj on vie, že za 4 roky dokáže z akéhokoľvek režimu urobiť novú normu tak, že o 4 roky, keď prídu ľudia k voľbám, ktoré budú formálne slobodné a vlastne nebudú mať veľmi z čoho vyberať, ani im nenapadne sa na tým zamýšľať. Čiže tu teraz diskutovať o tom, že či on bude meniť systém voľby hlavy štát, že čo je to za blbosť, koho to dnes zaujíma. No napríklad, že mne sa zdá, že týmto sa dosiahla Jedna vec napríklad sa rozpráva opäť o Robertovi Ficovi, čo, čo naozaj odhalili jeho plány a teraz mu si, asi, ja neviem, myslia, plány. Hej, že, že mu pichli vidly do kolesa alebo čo, čo v skutočnosti ja neviem, že akým spôsobom toto, ak by to aj bolo, akože malo nejaký racionálny základ, že ako mu toto akože ublíži. Hej, v tých je, je mu to voľbách? pomôže, lebo jeho, veľič, lebo jeho volič, niekto, kto chce robiť, voliť Roberta Fica, má celkom určite veľmi v zúboch hlavu štátu, Zuzanu Čaputovú. A to znamená, že keď mu niekto teraz povie, že ale Fico jej zakrúti krkom, lebo ju bude voliť parlament a nie národ, alebo kohokoľvek iného, takže to sú body k dobru. No, toto je jedna rovina. A potom, <laughs> Že mne to, keď sa že akademicky nad tým budem zamýšľať a chcem tam hľadať rácio, ja ho tam proste že nenachádzam. Veď naozaj sa tu rozprávame že o 90 hlasoch. To znamená, že Robert Fico samozrejme nebude mať 90 hlasov v parlamente. On s jeho smerom stále sa tu rozprávame že o zhruba 20-percentnej strane. Hej, to si uvedomme, že my tu teraz z neho robíme démona, ktorý proste má pod palcom ústavnú väčšinu v parlamente a to proste nemá žiadne rácio. To znamená, že on možno v nejakej koalícii, keď sa niečo stane, neviem presne čo, by mal koalíciu, alebo bol by súčasťou koalície s 90 hlasmi, ale že, a prečo by tá koalícia akože robila, čo mu na očiach uvidí, hej, a hoci ako... A potom, že ďalšia rovina, že týmto, že nejako to asi budeš mať, že veľmi apaticky naladenú spoločnosť, keď hen taká koalícia získa 90 a ty jej teraz, že daruješ tému svojej opozícii a nepriateľom, keď začneš robiť takúto zmenu, ktorú si neavizoval, nikto si ju nepýtal, nikto v zásade nechce, že ty len zmobilizuješ svojich nepriateľov, naženieš ich do ulic, dáš im tému. Akože už ideme ďaleko v tom uvažovaní, že nedáva mi to logiku vlastne, že žiadnu. Um, mne by ešte dávalo logiku, keby naozaj varovali pred tým, že Robert Fico môže že kompletne nechať napísať, ako keby novú ústavu, tak ako to urobil Viktor Orbán, lebo keby mal k dispozícii ústavnú väčšinu, mohol by to skúsiť, samozrejme musel by to nejak zobchodovať so svojimi partnermi, lebo on sám ju zatiaľ mať určite nebude, s tým súhlasím. Ale on, tá, tá, forma voľby hlavy štátu je, ja si myslím, že ani on si na tým teraz neláme hlavu. Viem, kde toto môže mať korene, že tu veľa ľudí predávalo takú tú myšlienku, že on vlastne ani nechce vládnuť, on by chcel byť prezident a radšej by už tú exekutívu prenechal niekomu inému, že on už len tak chce, že chce mať pokoj a tam by potom dávalo zmysel, že mu sa nechce ísť ako keby do toho volebného zápasu, v ktorom raz už bol ponížený Andrejom Kiskom, aj keď on vlastne on nebol ponížený Andrejom Kiskom, on bol ponížený sebou samým. Andrej Kiska tie voľby nevyhral, Robert Fico ich prehral a mohol vedieť dopredu, že ich prehral, lebo jeho vlastný volič ho nechcel vidieť ako prezidenta, on ho chcel mať naďalej ako premiéra. To nemohol vyhrať, ale jednoducho on už to hrozné poníženie zažil, že prišiel nejaký stríco z popradu, nejaký amatér, ktorý nikdy v živote nešiel okolo politiky a, dám mu v tom volebnom ringu hroznú nakladačku. Chápem, že toto by asi nechcel znova zažiť, ale teraz dúmať o tom, že čo on bude chcieť robiť, keď vyhrá voľby, no bude si chcieť poistiť to, že už nikdy nepríde o moc, to vieme. Tam, tam bola dôležitá tá tvoja... A tá technika toho, ani on nevie dnes úplne presne, že ako to bude robiť, to je blbosť. Tam bola dobrá tá tvoja poznámka, že respektíve ak to spojím aj s tým, čo som hovoril ja, že on teraz bude mať, že na povel 90 hlasov v parlamente môže robiť úplne čokoľvek, akýmkoľvek spôsobom. A teraz sa on rozhodne, že meniť voľbu hlavy štátu a dávať proste nejakú tému niekomu. To podľa mňa, že to bude mať úplne iné veci na starosti, ak až bude mať 90 hlasov na povel, čo sa, mi ale zdá, že nebude mať ich že na povel. Ani náhodou. To neviem, či to, väčšina 90-ková s Robertom Ficom na niečo nájde. Veď áno, takmer vždy sa nájde s Robertom Ficom na niečo 90 ka Aj v tomto volebnom období by sme asi našli také prípady, ale to neznamená, že si môže vymyslieť hoci čo a robiť ako chce. V to dúfam, že až také zlé to nebude, aj keď no, až aké zlé to nebude, lebo ak, ak on bude mať 90 hlasov v parlamente, bude to dosť zlé bez toho, aby vyslovene, že napísal novú ústavu. Nemyslím si, že Slovensko sa z toho problému vyhrabe v časovom horizonte najbližších 3-4 generácií, ale veď to uvidíme. Šárov budúcnosti spočíva v tom, že sa nedá predpovedať, môžeme len sledovať, kam smerujú trendy. Ale teda áno, to, toto mi príde ako hlavne úplne zbytočná, nezmyselná debata odtrhnutá od naozajstných praktických problémov a naozajstnej reality. A tiež som úplne nerozumel, že prečo ju vôbec e, takto rozbehli a, a že o čom, o čom to malo tiež byť. Tiež som to celkom nepochopil. Ešte poslednú poznámku k tomu, veď ono to môže mať nejaký racionálny základ, ako ty si povedali, ku mne sa to tiež cez nejaké kanály dostalo, vieš, také proste trepacie, čo si kadeťko všeli kde rozpráva, ale vie, to je novinárska ráce potom proste naozaj hľadať ten, ten zdroj naozaj s tým, že kde to zaznelo, prečo to zaznelo, v akom kontexte, či, či to bolo presne len tak, že niekto tresol medzi rečou alebo proste rád nad tým uvažuje, alebo je to naozaj niečo seriózne, ale tak to treba niečím podložiť a podľa mňa nie je to takto proste, že tárať do vetra. Alebo, veď, dobre, v rámci nejakej že, diskusie verejnej, sa dá aj tárať do vetra, len treba povedať, že teraz táramy do vetra. Star, presne napríklad tak, ako táramy. Tak, presne, ako my to tak... úplne bežne povieme, že teraz tu splietame nejaké špekulácie a konšpiračné teórie neviem, nevieme, ako je to naozaj. Je to jedna z možností, lebo je to dobrodružstvo myslenia, ktoré môže byť zaujímavé a zábavné a dá sa pri ňom škaredo naraziť. Lebo však, vieš, keď to dobre dopadne, bolo to dobrodružstvo. Keď to dopadne zle, bola to samovražedná hlúposť. Toto som ešte nepočul takto povedané, ale áno, to, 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 tak ako to býva. No. Absolvoval som viacero takých dobrodružstiev v viacerých veľhorách a áno, mohlo to dopadnúť aj inak. Áno, keď si... to prežije, že to dobrodružstvo, keby ste tam zahynuli, všetci si povedali, že boli ste úplne drobnutí a tak vám treba. Ja mám doteraz pred očami <laughs> ten, ten zráz v Pamíre, to bolo fakt, že nie celkom rozumiem, jak sme sa odtiaľ dostali. No, ešte ty si sa chcel posťažovať na dianie v parlamente. Ja už ja, ja mám ešte iného obľúbeného konička, to ešte tak akurát stihneme a potom, lebo nerád by som, keby si tu búchal svojim atomovým kufrikom ukrajinským. Uh, to, ja som k tomu včera nejaký že komentár napísal, že v Európskom parlamente sa tie človeče normálne spametali a chcú nejakým spôsobom zabrániť predsedníctvu Maďarska v Európskej únii. To som ani nezachytil. Lebo si, tam, si ti tam oni uvedomili, že ten Viktor Orbán, že on ako, už nie je úplne taký, že európsky a NATO politík a že on, ono Maďarsko má teraz samozrejme z toho veľký duše bôľ a nahlas na rieka, že čo je toto za zhovedilosť a že zlý Brusel, zlý zápas, zlá Európa zase kriúdi Maďarsku, ktoré chce v tom predsedníctve otvárať dôležité otázky, ako je napríklad rodina a záchrana našich tradičných hodnôt. No normálne, konečne sa aspoň europoslanci spamätali, že nemôže fašistická krajina predsedať Európskej únii, ktorá ide úplne proti proti hodnotám Európskej únie a proti, proti jej bezpečnostnej politike medzi iným. Je to samozrejme celé o konflikte, e, proti, e, teda o, o vojne na Ukrajine. A bizarná bola ale formulácia maďarskej vlády, že oni teda budú trvať na tom, že oni sú mier. Bez ohľadu na to teda, že Európska Talk únia to. im bude hádzať polená pod nohy. Čiže keby si dnes, že, keby dnes pristali, že mimozemšťania, že marťania by prišli na zem a otvoria si nejaké maďarské noviny, tak je im okamžite jasné, že Európska únia poslala uh, hordy uh, vrahov, zabijakov, proste vyprázdnila väznice a poslali vraždiť ukrajinských civilistov, a to úbohé Maďarsko osamotené v tom tej veľkej zlej Európskej únii bráni a chce mier. Toto to, to je tak bizarné. Na čo ale treba... Bolo by dobre, keby to tam niekto v tom Bruseli pekne náhlas vysvetlili dálne zo slovenských a európskych poslancov, lebo to, že či Maďarsko bude mať predsedníctvo v EÚ, alebo nie, že nie je to bezvýznamné, ale nie je to podstatné. To je podstatné naozaj, že bolo by dobré Maďarsko konečne nejakým spôsobom naozaj upratať. A teraz ja ani nejdem špekulovať o technikáliach takého upratovania, lebo je to množstvo zásadných rozhodnutí, ktoré by sa museli príjmať jednomyselne na rôznych úrovniach e, aparátu politického v Bruseli a okno príležitosti môže otvorené zostať veľmi kratučko, pretože ak tu ten Robert Fico 30. septembra naozaj vyhrá voľby, ešte nedaj Bože s tým, že posklada nejakú ústavnú väčšinu, tak, tak ako momentálne je na chvíľku Maďarsko Európskej únii osamotené, tak bude mať veľmi cenného spojenca. Jednoducho, Robert Fico bude určite všetky svoje zahranično-politické kroky koordinovať s Maďarskom a s Kremľom. Maďari doplatili na to, že Poliaci síce tiež budovali svoj nejaký autoritársky štát, ale oni na rozdiel od Viktora Orbána a Roberta Fica nechcú svoj autoritársky režim budovať pod záštitou Moskvy. Pretože Poliaci majú s Ruskom identické skúsenosti, ako si dnes robí Ukrajina, len ich majú dávnejšie, majú ich bohatšie v podstate, lebo tamto Rusko uspelo Čiže na, naozaj Poliakov Rusi likvidovali dlho, tvrdo, škaredo? Počkaj, počkaj, ale teraz či som ti dobre rozumel, že Poliaci majú s Rusmi bohatšie skúsenosti ako Ukrajinci? E, v istom to... zmysle áno. Uf, tak to by som teda oponoval, že na, na, na asi všetkých úrovniach, ale pokojne dopovedz, ono to asi nie je až také dôležité. E, myslím skôr v tom, asi si to dobre holodomor, dobre, OK, tak ich majú identické a, rovnako, že jednoducho nenávidia Rusov úplne rovnako ako Ukrajinci. Tým pádom Viktor Orbán strátil polského spojenca v Európskej únii. Poliaci už teraz Maďarov nepodržia. Ale od jesene ich môžu podržať Slováci, čiže bolo by dobre, keby niekto z tých slovenských europoslancov tam niekomu dohovoril, že nebláznite, vy na to nemáte veľa času, je fajn, že ste sa zobudili a chcete Viktora Orbána upratať, ale až mu bude pomáhať Robert Fico, budete tam, kde ste boli predtým, že skončil čas, keď sme s ním robili politické kšefty a je naozaj čas e, odstrihnúť tento zdroj politickej gangreny v Európskej únii. S tým aj viem súhlasiť s tou A počul kontrolkou. som, že niektorí nás tam dokonca občas aj počúvajú, tak len preto to takto hovorím, že chodte to povedať aj v komisii a tak, že tým exekutívnym zložkám a všetkým kamarátom a tak, že vysvetlíte, že Slovensko sa naozaj môže stať rovnakou hrozbou a potom sa už Maďarsko nebude dať riešiť. Ja skoro so všetkým súhlasím, akurát som si nie celkom istý, či napríklad odnímanie predsedníctva je rozumné riešenie, akokoľvek sa mi to môže ako na, na prvú páčiť a, a rozklieskavať. Zdá sa mi, že tento inštitút, kým je Maďarsko, členskou krajinou Európskej únie, tak proste v rámci toho rotačného princípu každému prináleží, tam z toho nevyplývajú vlastne žiadne rozhodovacie, že ty môžeš niečo nanútiť alebo sám schváliť a podobne. To, je to ako v nejakej miere je to proste prestížna záležitosť. Áno, môžeš nastoľovať témy, ale rozhoduje sa o nich rovnako ako o všetkom inom. Čiže ak máme Maďarsku zobrať predsedníctvo v Európskej únie, no tak strátou členstva v Európskej únii, čo mu asi tiež nemôžeme nanútiť. Môžeme mu len dať mnoho dôvodov, aby z nej odišiel sám. E, to, tu som chcel citovať e, majstra Petra Tkačenka, ktorý toto kedysi napísal v úplne inom kontexte a podľa to ani nebol komentár, len nejaký facebookový status a vysvetľoval si celkom odlišnú situáciu. E, týkalo sa to dopravy, parkovacej politiky a podobne. A ty si kedysi, ja som si to tak veľmi dobre za si vysvetľoval v nejakej diskusii alebo vo facebookovom statuse, že neexistuje spôsob ako ľudí presvedčiť, aby vystúpili zo svojich aut, my ich z tých aut musíme vybuzerovať. M, áno, to si aj myslím doteraz. A ja si bo plne súhlasím a to, to je, ty nevieš vyhodiť žiadnu krajinu z Európskej únie, my odtiaľ musíme to Maďarsko vybuzerovať. A už na to nemáme veľa času. Tak myslím si, že tu by som ti podpísal úplne všetko v tomto zmysle. Zrušiť niekomu predsedníctvo práve preto, lebo je to otázka pre že Spomeňme si, ako Robert Fico neustále sa oháňal tým, že vy tu útočíte na naše úspešné predsedníctvo. Ako keby dokázal definovať, že čo by znamenalo neúspešné predsedníctvo. Tak toto je jeden zo spôsobov, ako vybuzerovať e, niekoho z Európskej únie, aj keď je, je to len prvý drobný kôčik, kôčik na, na ceste tejto buzerácie, samozrejme. A to ja si myslím, že je <hým> praktickejšie ukázať, že o čo v skutočnosti e, e, Maďarsku v Európskej únie ide, čo je jeho uhlovým kameňom, jeho členstva, a, a to sú proste peniaze. To nie je prestíž, ani, ani fotografie zo so samitov a tak. Tu ti budem protirečiť. Pôvodne to tak bolo, že, išlo, že, že to bola naozaj taká tá parazitická existencia, ktorú vedieme aj my, ale dnes je to už... Uh, aj uh, o tom, to že je naozaj môže... trojský kôň Rúska uh, v Európskej únii. A ja si myslím, že keby chcel dnes Viktor Orbán povedať, že my teda odchádzame, niekto by v tom Kremli zdvihol telefón a povedal, že nie, Viktor, ty nikam nejdeš, lebo tvojou úlohou je blokovať a rozvrácať vo vnútri, čo sa dá. A my sme ti ešte nepovedali, že môžeš odísť. To si nemyslím, že, že takto funguje. Ale áno, že dobre, k tým peniazom by som doplnil teraz ešte aj toto troľovanie a znefunkčenovanie Európskej únie. Ale to môže tiež rovnako dobre robiť bez ohľadu na to, či je alebo nie je predsedníckou krajinou Európskej únie. Čiže Opäť sa mi zdá, že proste treba na to ísť cez peniaze, ale to už doprajem teda múdrejším to, a vplyvnejším jasné. hlavám. V tom v to medzi nami nie je sporu. Samozrejme, to, to je základ, že treba... Plus tam sa dá aj naozaj, že ako keby že odňať hlasovacie práva a podobné mechanizmy existujú, že naozaj, že úplne tú krajinu ako keby zablokovať, že bude bezmocná v rámci Európskej únie a nedostane ani cent. To, to je to, čo reálne znamená vybuzerovať niekoho z únie, ale toto je... Pre mňa to je to taký silný politický signál, že už sa tam niekto zabudil a uvedomuje si, že naozaj to musíme riešiť. Dobre, tak to môžeme považovať za dobrú správu týždňa. Toto je dobrá správa. Dobre, lebo nejak moc inú som nenašiel. Ja môžem, ale teda z toho nebudú mať radosť. V Občania niečo? V hokeji niečo bolo, ale tento nie je môj akože obľúbený žáner, takže ja, ja moc neviem ešte. povedať. Ešte to hrajú, naši odtiaľ vypadli, ale pondeli už uh, bude ukončené že teraz sa bude fandiť Čechom. Čechom sa už nedá fandiť, ty vypadli zase včera, ak sa nemýlim. Takže Kom. zostáva ti fandiť Lotyšom, Kanadianom, Američanom alebo Nemcom. Tak ja ako správny eurohujer asi by som mal fandiť Nemcom. Ešte môžeš e, byť bezpečnostný Astrap a potom môžeš fandiť Američanom. Ja ako starý germanofil budem naďalej teda fandiť hypoteticky Nemcom, že keď to vyhrajú, tak mi to určite nebude prekážať, ale je, je mi to v zásade jedno, keďže je to hokej. To sme na tom podobne, ale pozriem si vojna. kurzy a možno, že v tvojom mene stavím 3 eurá na nemecké majstrovstvo. Ja to o hokeji veľa neviem, ale keď sú tam v hre také krajiny, ako čo si, že Kanada? Spojené štáty, Lotyšsko a asi... Nemecko. Odkedy sa v Nemecku hrá hokej človeče? On sa tam hrá odjak živa, naozaj, ale tým, že hokej je strašne... T tá špička je tam proste hrozne úzučka a my sme boli kedysi jej súčasťou, tak vlastne nás zaujímalo vždycky 5 súperov. Teda v čase, keď sme boli ešte Československo, tak to bol proste, Sajus, Kanada, Spojené štáty, Fínsko, Švédsko. Tam si v zásade skončil, ale tam sa účastnilo majstrovstiev ešte niekoľko krajín a Nemci boli naozaj veľmi dlhodobo medzi nimi. Oni sú historicky pravidelní účastníci majstrovstiev sveta. Aj ten e, hokej tam má nejaký rozvoj, má pomer, komerčne pomerne úspešnú domácu ligu. E, ten hokej sa tam hrá dnes na výrazne vyššej úrovni ako na Slovensku. A boli už Nemci niekedy majstri sveta v hokeji? Som si takmer istý, že nie, ale Tak im poďme fandiť, preto sa... vieš, že akože underdog, že Myslím si, že nejaké bronzové Príbeh. medaily majú. Pozrieme sa, majú, myslím, že striebro z Olympiády, kde prehrali z Rusmi, to bolo obrovské prekvapenie, keď sa tam dostali, ale vidíš, no ešte mám ďalšiu domácu úlohu, e, pozrieť sa, ako Underdogovi sa darilo v minulosti. Po, poďme im fandiť len preto, že... Dobre, stavím tam tie 3 eurá na to, že to, oni že to ...ešte nemali, OK, gambluje za mňa, zrefundujem ti stratu pri najhoršom. Dobre. Dobre, teda tak sme vybavení, sme vybavení na tento týždeň a potom na budúci týždeň sa na vás budeme tešiť v piatok opäť. Dovidenia, do počutia a pekný víkend. Dovidenia, ja budem dovtedy ako na ihlach.